Dom svätej Anny patrí grécko-katolíckej charite. Je to denné centrum, ktoré navštevujú handicapované deti so svojimi rodičmi. Vznikla ako taká aktuálna potreba rozšíriť priestory pre ďalšie deti a o ďalšie činnosti, ako je o rozšírenie sociálnej rehabilitácie, ako je rozšírenie pre špeciálnu základnú triedu v rámci vzdelávania týchto detí. Ide o komplexný projekt, v rámci ktorého sa v uplynulom období podarilo vybudovať denné centrum, rehabilitačné stredisko pre deti a mladých ľudí. Taký maličký kúsok domku sa postavil, ale toľko radosti a toľko lásky mali možnosť ľudia prejaviť, jednak počas tých, dá sa povedať, necelých 2 rokov od vzniku tejto myšlienky až do realizácie. A som vďačný Pánu Bohu, že on to tak zrežiroval, že viete, všetci sme obohatení. Tento projekt bol finančne podporený v rámci švajčiarskeho finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky sumou 1 milión 71 785 eur. Deti, ktoré si pripravili program, boli úžasné. Slzy sa mi tlačili do očí, naozaj bolo to veľmi pekné. Sa ma to dotklo, ako tie deti úžasne, s citom a s tým, takým presvedčením a chuťou vystupovali. Na začiatku to bola otvorená výzva na predkladanie projektov. Hľadali sme dôveryhodných partnerov a grécko-katolícka charita sa ukázala ako správna voľba. A teraz sa tešíme z výborných výsledkov. Vladyka Ján Babiak plánuje už nový projekt, a to s rómskymi obyvateľmi, zo Starej Ľubovne pre televíziu Lux. Janka Pavelová.